Zároveň dovolte, aby som sa dôrazne ohradil voči tomu, čo páni dnes podpredsedovia parlamentu a predseda parlamentu, čo povedali o mne, že sa vulgárne vyjadrujem v parlamente. Tak ako to stojím, na zdravie svojich detí prisahám. V živote som nepoužil najvulgárnejšie slová, ktoré sa na Slovensku používajú. Ako označenie pohlavných orgánov ženy, muža, sexuálneho styku, alebo označenie pobehlíc na ulici. A jak viete, ktoré sú to? V živote som takéto slovo nepoužil. A dávam verejnú ponuku komukoľvek. Kto príde so zvukovou nahrávkou Matoviča, kde použil takéto jedno slovo, dostane 1 000 000 eur. Verejná ponuka, už má toho plné zuby. Keď človek, Bela Bugár, ktorý tu prítomnej Veronike Remišovej, keď sme chceli zvolať mimoriadnu schôdzu, alebo niekedy v septembri to bolo, a keď sme bojovali, hlásili sme sa tam o poradie v poradovníku, tak keď tam Veronika Remišová, naozaj decentná, mladá, inteligentná dáma k nemu dojde, tak Bela Bugár jej práve povedal: konečne už prestaňte. Veronika, to prepáč, ja som to Veronike slúbil, to nikdy nebudem hovoriť. Veronika sa vtedy rozplakala a odišla z rokovacej sály. Bela Bugár, keď pôjdete po chodbe, každé druhé slovo vulgárna nadávka. Ja som v živote také slovo nepoužila, ešte raz opakujem tú ponuku. 1 000 000 eur komukoľvek, kto Matoviča donese nahratého akýmkoľvek spôsobom, legálnym, nelegálnym, kde som použil takúto nejakú vulgárnu nadávku, ktorou Bela Bugár tu častuje kohokoľvek a dnes ma častoval v plene Národnej rady. Tých antificov voličov, ktorí budú, tak by viac ako tretina si musela povedať, že serem na to, prečo. Tak ako to stojím, na zdravie svojich detí prisahám. V živote som nepoužil najvulgárnejšie slová, ktoré sa na Slovensku používajú. Serem na to, prečo. Ako označenie pohlavných orgánov serem na to, prečo. Ženy, muža, sexuálneho styku, alebo označenie pobehlíc na ulici. A jak viete, ktoré sú to? V živote som takéto slovo nepoužil. A dávam verejnú ponuku komukoľvek. Kto príde so zvukovou nahrávkou Matoviča, kde použil takéto jedno slovo, dostane 1 000 000 eur. Serem na to, prečo. Verejná ponuka, už má toho plné zuby. Keď som v živote také slovo nepoužila. Serem na to, prečo. Ešte raz opakujem tú ponuku. 1 000 000 eur komukoľvek, kto Matoviča donese nahratého akýmkoľvek spôsobom, legálnym, nelegálnym, kde som použil takúto nejakú vulgárnu nadávku, ktorou Bela Bugár tu častuje kohokoľvek a dnes ma častoval v plene Národnej rady. Serem na to, prečo. Tých antificov voličov, ktorí budú, tak by viac ako tretina si musela povedať, že serem na to, prečo.